Bez elektriny by sme to nedali. Potrebujeme ju pri vymýšľaní, písaní, aj nahrávaní podcastov. A vy si ich bez elektriny nepustíte. Podcasty od ZAPO počúvate vďaka elektrine od SPP. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Dobre, idem sa pozrieť do svojho diáriku, že čo som s vami chcela ešte prebrať. Vieš, ja som chcela svojho prebrať, lebo mne sa strašne páči, že Donďa, teraz to máme také, že keď je Danko preč, tak ona mi normálne že povie, že ráno mi napíš, či žijem. Ja som si nepomyslela, že či si robí srandu. Nie, ja mám také, že keď Dano ide preč, cestuje niekam, ako keby ďaleko, tak moja najväčšia obava je, že mne sa niečo stane a nikto sa mi neozve a to dieťa celý deň bude same doma, vieš, ako keby, ano, že to, strašne mám takú obavu, že nechcem, aby niekedy sa toto stalo. Preto vždy chcem od Lindy, aby mi ráno napísala, že všetko ok a ja jej odpíšem, áno ok. Vieš, že, lebo ináč by proste volala da koho, vieš, chápe, že nikdy nechcem nechať to dieťa ako keby v úzkých a same. Takže toto je také jediné, čo sú tie mám. Smart náramky, ktoré ti detekujú pád. Že keby si odpadla, tak hneď zavolajú 211, či jedno. No dobre, a čo keď budem mať milenca a budem na zemi? Spaň veď. A to dobre, prosím ťa, preto to daj na mňa to číslo a nedá na dobre. Lebo tak toto môže byť... v poriadku, láska. Ježiš, ty čo tu? Náramok mi ukazuje, že si vo vodorovnej polohe. A zastavilo sa ti dýchanie a zvýšil puls. Ale teraz si predstav, že by takto došli, že, lebo podľa mňa je strašne veľa bab, ktoré má, že, Bože, že povie, že potrebujem, že celý deň, že idem upratovať za hodinu práce, popri tom navári a potom má, že konečne, že tých 9 hodín pre seba, kedy si pozrie celú sériu Bridgertonu. Ne? A teraz by náhodou tí muži naozaj zistili, že ona to stihne za hodinu a potom má ten čas pre seba. Ty vole, no. Nie, ale ja mám toto isté, že vlastne ja mám hrozný strach, že keď som sama, že jediné, že proste, že niekto nás v noci vykradne. Mm-hmm. Ja robím tak, že ja dávam... Vykradne je podľa mňa najmenej. Akože, ale vieš, akože, ale ja dávam normálne, že tým pádom dávam... Na dvere máme tu... Ježiš, ja som dnes úplne blbá. Neklopať s tým. Ale reťazku. Ne, reťazku. Prosím, nevykradnúť, sme samé. Dávam reťazku. A minule som dala reťazku. Ano, reťazka ťa zachráni. Presne. A ja kráva. Ale si takú tenučku z karatového osemka. Samozrejme, že som minule dala reťazku. Na nohu. Raz to skončil skôr. Klopkal mi tam. Lebo som nevedel dostať domov. Lebo ja, že však ste mali dispozícii, akže viete, do 7. Ale ja som skončil skôr. Ježiš, čo keby som tu niekoho mala, to musíš dodržiavať dispozície. No, dievčatá, ja som tak šťastná, že sme opäť spolu. Inak ja som chcela povedať, že čas ráno, hlavne mužom a ženám proste letí úplne inak. Žena za hodinu stihne dať dokopy seba, deti, urobiť im raňajky všetkým, navariť obed, dať pračku prať, upratať, trikrát sa nervovo zrútiť, prebaliť dosraté decko. Vyvenčiť psa, keď máte. Presne, však ja určite. A ešte ma, akože pol dňa ma za sebou. A čo stihne muž za tú hodinu? Vysrať sa, no veď vieme, a možno ani to. No. O! Čo? Počúvajte, dostal som darček od Dana, tak už vieme, čo znamenalo to zlaté rúžové. No? Zlaté rúžové. Počúvajte, no tak... Červánkové. Boli sme na Nanúku aj s Lindou a zrazu Dano došiel a viem, že čo si bol robil v Tatra Centra, lebo vravo, že ide si vyzdihnúť balík. A on, že išiel som si kúpiť hru na Playko, tak som ho hneď zžubala pred Lindou. Totálne urobila scénu. Fotila, a tak mne nič nekúpíš a ty tie tu za 50 eur si kúpuješ proste hry for nejaké... Prídem domov a on veľa významne tak sa postavil a takým veľkým gestom ukázal na dar. Mm. A teraz na to pozerám, krabička, a viem, to on fakt mi kúpil nejaké zlato, že konečne to prišlo. Vieš, teraz otvoril krabičku a tam boli 3 druhy štuplov do uši. To nemohlo byť už horšie. Štuple na spanie. Tak som mi to tak prezentoval. Toto sú štuple na spanie. Fialové, tvoja obľúbená farba. Pfú. Potom povedal, štuple do uši na koncerty, na ktoré ja bežne chodím. Nebol som na koncerte, ja, podľa mňa, ty vole. To sú také perfektné štuple, že keď je veľmi veľký hluk, vieš, alebo keď ti dieťa bude plakať. A, im, že, no, ale keď, a to máš ho počuť, keď ti plače. A tieto štuple... Pozri, keby dnes išla na paru, vie, čo sa zoberá. Počúvaj, a tieto štuple sú do spoločnosti, keď je hlučne niekde, vieš, keď sedíš v krčme. Však ja nikde nechodím. Alebo keď ideš po ulici a ruší ťa, akože ulica, viem, že Dano, ale ja nemôžem mať štuple, keď idem po ulici, že ja musím, ja tlačím dieťa, a potom vedieť, či ide z boku auto, alebo dačo. Takže a zlatá bola v tom, že on mi kúpil zlaté štuple do uši. Nie sú zo zlata, ale vyzerajú. Áno, akože elegantné. Povedal, že sú veľmi elegantné, že mi veľmi pristanú, a viem, že to je super, ale viem, kam
Ja nemôžem ich nosiť len tak tie štuple, lebo to je také, akože dizajnové, také krúžko má, vieš, vyzerá to ako piercing, ale nič nepočuješ, vieš, to je. A preto to nám muži nič nedávajú, lebo sme totálne svine nevďačné. A teraz vlastne, ja som nevedela, čo na to povedať, lebo neviem, čo na to povedať, ale vlastne ma strašne potešilo, že vidí, že spávam so štuplami do uši a že zapamätal fialová farba. A mňa to strašne dojalo. A si hovorím, že to je milé, že tak toto vie, aspoň toto vieš o mne. Ale už rozumiem, prečo nám nerozumejú, lebo však majú v ušiach tie štuple. preto oni sa ráno zobudia s tým, že jak som sa super vyspinkal a ty si bola celú noc hore s plačacím dieťaťom. A podľa mňa museli byť drahé tie štuple, vieš, že... Ja neviem, či cena... Aspoň dve hry do plejka stali. Neviem, či cena prečti to, čo to neviem, je. No proste si sklamaná, povedz to. No. Nie som sklamaná, lebo teraz sme boli na dovolenke, spali sme spolu na izbe a ja som fakt hodne počula chrápať. Lebo si mala rúžové či fialové? Mala som tie fialové štuple, ale tak zadzíkané v tom v tých ušiach, že fakt som ho nepočula, takže som rada. A Maja v noci neplače? Prosím? Maja v noci neplače? Už nevie. Ale vieš, čo by sme mohli zurobiť, lebo teraz som videla, že bude normálne, že festival Garden Fest v Bory Mall a tam budeš mať normálne, že proste, že tie záhradné svadby, lebo keby som si ja mala vybrať už svadbu, idem na takú záhradnú vonku a že tam, presne, a že tam bude normálne aj baba, tá agentka. Ale počkaj, jak festival, tam budú nejaké ukážky? Áno. Pôjdeme tam. A kvety. Počkajte, idem pozrieť, že kedy to je. Musíme tam ísť, tam pôjdeme a tam povedem babám, aby za nami došli. A to bude niekde vonku? Áno, počkaj, hľadám to. Festival záhrad. Dokonca tam bude, že na námestí priamo inštalácia záhradnej svadby. Môžeme sa tam vyskúšať na nečisto. Zahrám ti, Dana. Alebo na čisto. Dajme nejakého mestského poslanca. Preto, že by som si došla a bude sa stále tváriť, že ježiš, to je sranda. Poď, Danko, pozrieme si baobaby. Počúvajte, dojdeme tam, vy ma tam nafotíte a budú články, že som mala svadbu. No. Je to, že 12. až 14. apríla. Zlato, ideme tam, či rúžové. Budú tam mať podľa vás aj ten oltárik plný svetín. Určite, ale aj ten, hlavne Brána, ten vieš to, ten to celé, presne ten oblúk a ten prídeš tam. Ten víťazný oblúk. Áno, že tam to vyhráš. Ale teraz ja neviem, že pod tým oblúkom je ten farár, alebo vy ste tam, alebo všetci tam ste, ale potom jak ťa vidia z boku, to nevidia, jak ťa fotia. No neviem, musíme to vyskúšať. Ja som hneď išla. Ja milujem kvety. Bory Mall, kedy? Kvety. 12. až 14. apríla. 12. až 14. apríla Bory Mall. Ideme. A možno si vyskúšať? Si nejak nenapadne aj biele šaty. Dobre. Ne, ale vyskúšame si kráčanie uličkou. Teraz, ak sme nahrávali si predstav, že len to, že prekročenie tie nohy, sme si skúšali bumerang. Trvalo nám to pol hodinu, aby sme sa zladili. Tak si predstav, že koľko by ti trvalo zladenie tých krokov, kým prejdeš celou tú uličkou? Ja som chcela mať vždycky svadbu v skleníku, no vždycky. Ty už si mala toľko svadieb, že ty už ďalšiu svadbu máš nebude. Nebude viac alternatív. Áno, v takom tom, vieš, taký skleník, kvety, jak botanická záhrada. A môj muž, až ak to bude dusno. Presne, však tam si predstavujem, ak však otvorím okno, nie? No, skleník si neotvoríš. Tam už si tam aj nejaké opice preskakujú. No tak si tam neinštalujem opice. Nepočujem opice, hovorím. Môžem vám porozprávať o môjom výlete? Môžeš. Koľko som došla z hofu? Pozri, ona len po výletoch chodí. Sa tu sťažuje. A smutná tu je. Počkaj, ale to vám, to ti ešte, počkaj, najprv ti porozprávam, ako som túto zúfalku, Lenku, zobrala medzi ľudí, vieš. Ďakujem, za to som veľmi vďačná a dodnes na vidím, že je nejaká pookriata. Normálne, počúvaj, v sobotu mi píše večer, už normálne, podľa mňa odchádzala. Odchádzala odčadiaľ, potrebovala, že chce ísť niekam, je, že super, tak urobíme si niečo spoločné, poď so mnou na ihrisko. Yeah, Lenka, ktorá muž, podľa mňa... Ty matky. Presne. Yes, ihrisko, konečne. Počúvaj, normálne to aj ocenila, lebo vedela, že dobre, buď budem doma, alebo pôjdem na ihrisko, tak došla na ihrisko. Došla normálne, že nabalená, brutálnym spôsobom, nám urobila piknik, ale jak došla, tak sa jej huba nezastavila. Normálne neposiela nikoho k slovu. Však ste odišli odo mňa. Lebo sa to nedalo počúvať. Sme ti tam kary nechali. Ale najlepšie bola, Táňa sa aj pýta, že Lenka, a ty máš muža umelca alebo normálneho? A Lenka, že normálneho. Ona, že wow, ty sa máš. No, to si nevieme veľmi mi ano. Nie si úžasný, ale... Áno, nie si úžasný, ale tri bodky. Ano. Nenavidím ťa. Vieš, akože nebuď sa bez detí večer. Nie, ale musím pochváliť, že toto miesto sa mi páčilo. Aj keď sme tam boli samé matky s deťmi, tak tie deti sme ani nevideli, lebo sa rozprchli po tom ihrisku. A o to ide. Presne. Voľne ich vypustiť a nevidieť ich. Mm. Občas akože potom počuješ plač. Ale najviac sa mi páčilo, že má
malý Edko akože mlátil deti, lenže akože... Nevidela som. Áno, ale akože vieš, mlátil Elku, vieš, aby náhodou nebol prúser, tak normálne mu to vysvetlila, že keď sa chceš byť, byť sestru, bude to jednoduchšie, vieš, a potom sa tak tvárila Lenka, že ja tu nie som, že čo sa tu deje, vieš, tak. Nie, ale chcel ukázať Zojke, ako sa to má, keď ste poriadne, jak sa. Ja ináč mám dceru stále v merku a nemôžem sa spoliehať na iných ľudí, že ju budú mať v merku ani na Dana. Teraz, jak sme boli v Portoroži, na chvíľu som sa zadívala na more a kúknem na ňu a tam bola pred takým odporným tuctovým barom, ktorý hral tuc, tuc, tuc. Bola socha nejakej Venuše a tam okolo nej mini fontánka, kde plávalo podľa mňa od syfilisu cez kvapavku a spermie nejakého ožrana, všetko. A ja kúkam na to a moje decko z toho chlípe vodu. Ja viem, Krista, veď ona pije, zda mať vodu, vypľuj to. Už som sa videla, jak skončíme na infekčnom, celá dovolenka bude v ríti. No to dobre, tak vrajme, už nespustím z nej oko. O pár chvíľ na to, proste zasa sa bavím niečo len s kamoškou a na to pozerám a decko po kolena v mori a viem, neverím Krista Ježišu. Čiže ja zasa som išla po veci na hotel, všetko. Potom zrazu sme prišli, pozeráme na lode, tam bol taký múrik. Decko mi rovno na hlavu z neho spadlo na kachličky. A viem, je toto není možné, že ja na sekundu sa nepozriem a furt dačo sa udeje. Chápete toto? Ale bola si na dovolenke. Ale vieš, ak vyzerala tá voda? Hej, tam sú také žaburinky, že? To bolo dačo odporné. Víš, podľa mňa my sme zostali normálne v týchto myšlienkach. Lenka na to, že prečo si nemala prilbu. Vieš, jej dieťa by malo prilbu. Prilbu a tri čiapky. Presne. A ja však presne, že ty si nemala náhradné oblečenie za sebou. Vieš, akože to sú základy. Lenka, ty by si mala začať podnikať s takými tými ochrannými, vieš, krytmi, ale cez ksi. No, vieš, že pre deti, folia. Že kolo lícnych kostí, nadočnicových oblúkov. Vieš, ak máš tie pec pod oči? No. Vieš, you know. Tak. Okolo zú. Vieš, no, alebo len nafúknuť Edka do takej bublinky, vieš, kde by sa len guľal. Edko na ihrisko. Počkajte, ja nevie si guľala. Spomenúť, vieš, ona žije v zahraničí, ona si už nevie na ten slovenský výraz spomenúť. Prosím ťa, Lenka, poď. No jak máš pod oči tie vankúšiky. Šialok. Ty šialok. Tak by si mala na líčka, na čelo, vieš, keď sa ti odrú. A to by sa nalepovalo? Mhm. To by bolo príjemné. Počkaj, ale ja som tá posledná, ktorá dáva pozor na deti. Hey. No lebo ty ich máš oblečené v 300 vrstvách a ešte majú tu. Tak lebo ty máš dve, vieš, keď sa jedno niečo. Vieš, má druhé. Ja výlety nenávidím presne kvôli tomuto, lebo ty nielenže ideš na celodenný výlet, akože toto mám rada, ale vlastne tá príprava tých 2 hodín pred tým, čo všetko musíš zbaliť a nesmieš zabudnúť, lebo tú jednu jedinú vec, ktorú zabudneš, tak to presne budeš potrebovať. Presne, že aj keď ideš do toho Rakúska, musíš zobrať ten pás, lebo v tej chvíli, keby si ten pás nezobrala tomu decku, tak vtedy ťa tam zastaví jak sa volajú, colníci? No a čo by sa žandare. Stalo? A čo by sa stalo, keby si domov. Nemal, hej? No, tak pôjdeš domov, nie? No ale pošlo ťa domov, akože ešte tam, keď ideš. No dorozprávam ten príbeh. Aha, to ešte nebol. Okrem toho, pobedla som teda 2 hodiny tie všetky veci, ktoré išli, dva ruksaky so sebou, aby malo dieťa čo jesť. Áno. To je tam, kde ste svišne. Svišne, áno, sisle. Sisle, milé. Bália do folie. Počúva, Zojka normálne tam, nechala som mu sisle. A ste si ich dali? Oni ich tam grillujú za tým šlozofom. Myslela som si. Ale Zojka sa rozhodla, že je vegetarián. A robí aj na sladko, v mede, s kokosom posypaným. Mm-hmm. A strašne je to... A Zoriška, pozri, ona išla, normálne ti išla. Keby si povedala teriaky omáčka, by som chápala. Na mede sisle, nemáš rada. A Julko už naplo. Dobre, došla som tam, celá nadšená, v nových takých, akože, čo som objavila rifle, ktoré som ešte nosila pred tehotenstvom letné. Celá nadšená. Prvýkrát si čupnem a normálne, že spredu, že puk. Pukli mi. Veď to sa tak nosí teraz. Áno, chodila som k uchylačke v kabate, ale ešte, aby to nebolo málo, tak hovorím Rastovi, že napíšem Tani, že nech mi donesie akože nejaké tepláky, keď prídu za nami. Rastovi, že však ale ona má nohy jak ty zápestia, tak čo si chceš obliecť? Takže akože dvojitá normálna potupa. Ja som si v očiach teraz. A tak tepláky hádam. No veď, došla, dala mi tie tepláky. A boli ti dobre, ne? Boli mi dobre, bola som ale na rukách načená. Si mala teda. No, presne. A teraz akože hovorím im tento zážitok a samozrejme proste je svokor, že však ale ešte uvidíme dokonca, však ešte si nečupla v tých teplákoch, takže tiež sa pridal tak na toto. Tak si te podávali. Presne sa pridal, hovorím, toto je vec, ktorú naozaj žene po porode, akože robiť si srandu z jej hmotnosti môže len tá žena. Presne. Aj to práve, že moc nie. A to si robí kvôli tomu, aby všetci rozprávali. Nie, v pohode, je to v pohode. Je to strašné. Dokedy sa dá hovoriť, že som po porode?
Už do konca života. Hej? Vždy. No jasné. Jasné, že to už... To neklameš. To nie je nikto, 60-ke. Pravda. Čo si tak pribravíš, čo po porode som? Však, ale potom už máš nie, potom už máš menopauzu. Po porode som, idem Vincovi teraz na promócie. A píše mi kamarátka, že muž doma trénuje bejsbol. Tvoj? Nie, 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 jej muž. A jak to vyzerá, že trénuje doma bejsbol? Že si odpaluje loptičky. Kde? Nerozumiem tomu. Len mi píše, že normálne, že v dverách totálna diera. Že mu nejako vypadla tá loptička. Že normálne, jak to hodil, to bejzbolovo, však to má akože brutálnu hmotnosť. A že normálne, že rozbité dvere. Ježišmarja. Tam mi ani reťazka nepomohla. No však žiadna reťazka. Ale ja mám super dvere. My máme fakt, že perfektné bezpečnostné dvere, ku nám by sa nikto nedostal. Doteraz som sa spoliehala len na psa, ktorý bol vedľa u susedy, lebo ten furt štiekal, keď niekoho počul na chodbe, ale tí sa odsťahovali, takže aj Dano musíme proste vymeniť dvere. A kam sme šli? Typnite si? Hormán. Presne. Motkezka. Ja čo hlavne potrebujem, sú dobre interiérové dvere. Hej. Aby ma deti nepočuli. Vieš kedy? A hlavne ja ich, aby som nepočula. No neviem kedy. Prečo? Neviem kedy. Jo, keď pozerám detektívky. Aha, okay. Lenže vieš, čo je tento prúser? Že potom máš tie dvere a môžeš, keď ešte uspíš dieťa, aj upratovať. Takto, keď nemám tie dvere, tak našťastie nie sú zvukotesné, tak nemôžem upratovať. Vieš, akože vieš, to je taká, že... Počkaj, a oni majú aj takéto dvere perfektné, no majú, že izbové? Jasné. OK. Tak to je super. A sú aj... Môžeš upratovať? No, lebo ja idem teraz zariadovať nový byt. Tak aspoň viem, že kam. No. Dobre, super. No, Linda ma vysmiala. Predstav si, Lenka, tak ideme po ulici. Počkaj, to nemôže vysmiala. Lebo... To tak prepáč, Linda. Čuduješ sa po takýchto skúsenostiach, čo do nej džubu ľudia? No tak, ale ja jej oznámim šťastnú počkej, novinu. Počkaj, to bolo svetové. Máš šťastnú novinu? Áno, počkaj. Donde mi rozpráva, že oni idú v júli na Tenerife. Na, a hovorí, že a mohli by ste prísť, že príde akože asi Lukáš a tak, že keď tam urobíme tam svadbu. A ja, že, no a ja, že svadbu? Toto je normálna reakcia, ty kráva. Ja zbola stôl. Má svadbu. A nie Linda dostala záchvat smiechu, začala sa smieť, ale dlho. Počkej, a ja tak na to pozerám. Ale to bolo, že Dano a ten sa nesmial, tak ja som pozerala. Ona sa smeje. Počkej, ty máš mať svadbu? Linda, ale ja to myslím vážne. Na to ona zmrzla, ona, a prepáč. Počkej, teraz ja zmrznem, lebo o žiadnej svadbe neviem na Tenerife. No tak, lebo ešte... som to zatiaľ povedala, ale nie. Takže ešte ani mojim rodičom. Nikomu som to neprosil. Lebo sa bojí, že ju vysmiujú. Nám to skrstlo. Skrstlo je reálne slovo? Je, určite áno. Sprclo. Nie, sprclo asi. Proste nám to zgrdzlo. Zdrzlo sa ti to v hlave už proste. V hlave, že tak keď už pôjdeme na tú dovolenku na Tenerife, že už tak už dajme tam takú svadbičku. Ak to bude chcieť, tak za nami dojde. Vieš, len takú na pláži. Ja prídem, aj keď sa nebudete brať. Mne to úplne jedno, dobre vieš. No a táto osoba ma úplne vysmiala. Takže takto som ja dopadla. Ja už si robím plány. Jasne, ty už si hlavne robíš, že čo si oblečieš. My no, si ideme dať teraz s Dondou 30-dňový detox. Áno. To. Ale už keď máš predstavu o svadbe, o Danko, to nemám. No, Dano, ne, ja Dana nevolám. Dozu volám zo Seychelles. Ráno píše Dondi, že ako si pozerám tie dozové fotky na Seychelles, je mi za teba ľúto, že ste sa rozišli. Mohla si byť inde. A on by si ťa podľa mňa aj vzal, nie? Doza? No. Aj teraz. Na Tenerife? Vzal by si sa ma, ne, Lukáš? On to počúva. Počúvajte, včera som hrala v divadle a mám tam obľúbeného zvukára Dušana, no tak spomínam ťa Dušan, a Dušan mi hovorí, že no najprv mi strašne zalichotil a povedal, že som sa vôbec nezmenila, že som stále rovnaká, ale nepovedal to slovo pekná. Iba rovnaká, tak som stále čakala, či dá ten dodatok, šarmantná, pekná, krava. Ale som rovnaká. A že miluje náš podcast a že to počúva. To je človek, čo nemá deti, priatelia. A to počúva vo voľnom čase. Tak sa pýtam, je to chudák? Alebo... Ale ak je slobodný, mám kamošku slobodnú, môžem ich dať dokopy. Hej. Si sa ona náš podcast nepočúva? Ja som dala teraz dokopy. Strašne mám veľa slobodných kamošiek. Je taká smutná doba, priatelia, že šarmantné a milé ženy sú proste same. Lebo muži nechcú trtkať. Muži nechcú trtkať. To je ďalšia téma, ináč Lenka, si to všimla? Ja neviem o trtkaní nič. Mám dve deti. To mi stačí. Nie, ale niekedy vidíš, my sme aspoň... Máme deti, takže ja tento problém nemám, ale veľa mojich kamarátok sa mi sťažuje, že ich partneri
nechcú mať koitus. A tak je to tak názvom, vieš. Nie, ale ja som si tiež všimla, že mám okolo Myslíte, seba? Že je to tým, že sme sa prestali my ženy holiť a starať o seba, alebo no, ja som vadím, že smrdíme, alebo kde je problém? Ja som chcela ísť do laserdu a normálne, no? Že idem na údržbu, zavolám tam a povedali mi, že no, urobili ste nám super reklamu, na tieto 3 mesiace máme normálne, že fulku, nemáme voľný Fakt? Termín. Ja takže chcela. Ženy sa o seba starajú. Aha, okay. Lebo stačí raz a máš navždy postaranú. Nie, podľa mňa oni len nemajú čas, že proste majú toľko tých podnetov a iných vecí, že proste, že zrazu im to príde, že však radšej budem hrať plejko, ako by som sa zavrnila. Ale to máš pravdu, ja mám okolo seba baby, čo sú, ani som na východe nebola a už zaťahujem, čo sú slobodné, lebo muži, neviem, kde sú. Nie sú. Okrem toho, že niekoho itujú. No. Tak nie som. Ani nie sú. Nie Oni sú. Vlastne nie sú. A kde sú? Asi sme ich utlačili. Tak tá emancipácia naša ich utlačila. Chýbajú nám alfa samci. Musia sa opäť prinavrátiť. Alebo možno, že majú, vieš, ale to je to, že naši, keď majú rovnaký vek, čo sú to? Rovesníci. Dobre, spomenula som si na slovíčko. Starci. Áno, že naši rovesníci, vieš, ale nechcú babi v našom veku, ale oni chodia s tými 20-kami. Mm-hmm. Takže to je ten problém. Ale zase ja by som chodila s 20-kou. No samozrejme. Ja som skôr na starších. No však, keď si muž by si chcela staršiu? No však, keď si mala 20, si práve chodila s tými našimi rovesníkmi, takže to tým chceme povedať, že proste, že väčšina žien je na starších, takže vlastne naši rovesníci chodia a my, čo by sme chodili akože s tými staršími, tak ty už si mŕtva. Ja by som nebola dobrý muž, teraz si to uvedomujem, že ja by som tiež trošku asi mala rada. Ja by som bola asi zaletník. Ale ty by si bola aspoň ten muž, ktorý by trtkal, vieš. Hej. Takže ty by si bola obľúbený muž. Áno? Mm-hmm. Ale ja by som bola ten kultivovaný muž, ktorý ti povie, že rád ťa vytetkám, ale nemilujem ťa. Proste tak som k tebe úprimný. Ja by som klamala. Hej. Vieš, aká si dnes krásna. No tak ale však to... To by si jej neklamala, prosím ťa. Pôjdeme sa prejsť, tak aby som bola romantická. A normálne, že pôjdeme sa prejsť a za prvým krikom by si ju toto. Ale podľa mňa je to aj tým, že ja neviem, či si to všimli, že jak sme sa zmatkovateli alebo stali sa matkami, tak naozaj, že nás vnímajú len ako matky. Hej. Ja som došla na nakrúcanie a prišla som, že proste naozaj vyfintená, ešte píšem do nich, že fakt sa dobre cítim, že konečne sa cítim ako stará Linda, že som tá, že som späť. Dojdem, áno, akože dojdem na ten plác, normálne, že nikto, že nič, nikto ti ani nepovie, vieš, stačilo by ti pre seba, že jej, že ako dnes dobre vysť, nikto. Buď si všimajú Linda, nechápeš, že tam došla medzi ľudí, ktorí pracujú, vieš, ktorí sa sústredia na danú robotu. Tí ľudia pracovali aj predtým, akože, a bolo to bežné, že si došla, že im tam sliny tiekli a zrazu proste prídeš a nikto si ťa, ale vôbec to vidím, že naozaj, keď ideš po ulici bez dieťaťa, zrazu, akože vidíš tie pohľady, zrazu ideš s deckom a nikto už normálne neexistuje. Si v tak výražka. Presne.